na začiatku boli možnosti. Zvíťaziť však mohla len jedna. Zvíťazil náš pán Ujo. S voľbou prišli partneri. Ale i texty. A potom prišli oni. Velikáni, ktorí prejavili ochotu. Obetovali svoj čas. Prejavili snahu i záujem. Bojovali s lexémami. Syntaktickou. Morfologickou i štylistickou rovinou svojich textov do ktorých neopakovateľnú pečať vložil ich autor už v roku 1933. Títo hrdinovia tosiek znamenajúcich svet potláčali svoje osobné záujmy, aby preukázali svoju chrabrosť a vznešenosť v svetle reflektorov. Odvážne a nebojácne individuality, bičované kritikou a pokynmi režiséra, ustáli skúšku v tomto neľahkom boji. Svoj statočný boj dovršili rozvešaním obrázkov svojej sieni, kým vonku sa začínal boj otázok a odpovedí. Dobrý, s akými očakávaniami idete na dnešné predstavenie Náš pán Ujo? S veľkými očakávaniami, chceme sa potešiť, urobiť radosť seba iným. Chodívate pravidelne na vystúpenia? Domácich, áno. A nejaké obľúbené predstavenie? Asi ani nie. Dnešné predstavenie. Náš pán Ujo. Náš pán Ujo, tak toto je naše obľúbené. S akými očakávaniami? No, tak chcem sa trošku kultúrne povzbudiť. A chodívate na predstavenie Ochotnického divadla Sklišova pravidelne? Pravidelne, áno. A máte nejakého obľúbeného herca, herečku? No, všetci sú mi obľúbení. A aké predstavenie sa vám zatiaľ najviac páčilo? No, tak teraz neviem si spomenúť dnes na názvy. Akými očakávaniami idete dnes na dnešné predstavenie Náš pán Ujo? S radosťou. Chodívate pravidelne na vystúpenie? Každý raz pravidelne. Ktoré predstavenie bolo vaše najobľúbenejšie? Všetké, co boli z Kľušovské. Kubo. Kubo, ale to už bar staré. A máte nejakú obľúbenú herečku alebo herca? Tam dučaté hrajú. Dobrý. Akými očakávaniami idete na dnešné predstavenie na Špán? No s tými najlepšími dojnami. Chodívate pravidelne na predstavenia Ochotnického divadla? Keď to je u nás, tak idem. A máte nejaké obľúbené predstavenie? To je tak dcerka hraje, že... Dcerky, synovia, vnúčky a vnukovia Kľušovského Ochotnického divadla vyšli opäť po roku na scénu, aby prítomnému obecenstvu predviedli, čo to znamená nielen zabávať, no najmä baviť sa divadlom. Po minuloročnej úspešnej veselohre Slobodný manželia aj v tomto roku ochotnícki herci dokázali, že vedia svojim výkonom rozosmiať a pobaviť domáce obecenstvo. Divadelná hra od Ferka Urbánka v troch dejstvách spája v sebe viacero motívov, ktorých v najväčšej miere vystupovalo šťastie. Šťastie partnerské, rodinné či profesijné. Domáce obecenstvo bavili nielen počas predpremiéry, no najmä počas premiéry. Ale najskôr vám ponúkneme reakcie návštevníkov a hercov po odohratí prvého domáceho predstavenia. S akými pocitmi odchádzate z predstavenia? Veľmi dobre. Prišli by ste na reprízu? Tá určite, že... A ktorý z ochotníckych hercov sa najlepšie zhostil roli? Všetci boli výborní. Výborné pocity, jak každý rok. Prišli by ste na reprízu? Áno. A ktorý z ochotníckych hercov sa vám najviac páčil? No asi Paľková. S akými pocitmi odchádzate z divadelného predstavenia Náš pán Ujo? Dobre straveným večerom. Prišli by ste na reprízu? No neviem.
A ktorý z hercov sa vám najviac páčil? No asi tá služka. Ahoj Martina. Akú postavu stvárňuješ? Bola som mladé dievča dedinské, ktorým rodiče bránili v láske. Ako dlho už hráš respektíve? Koľka je to už tvoja? Tretia. Ahoj Aďo. Ahoj. Akú postavu stvárňuješ? Ja stvárňujem postavu učiteľa Javora. A to je taký nechcený milenec v rodine Bachračikov. Ako dlho už hráš respektíve? Koľka je to už tvoja? Takže tento rok je to asi štvrtý rok. Nie asi, určite je to štvrtý rok, ktorý hrám. Ahoj Mária. Akú postavu stvárňuješ? Uršulu, to je služka u Bachračikovcov. A ako už dlho hráš? Toho roku je to štvrtý rok. No. Ja neviem. Hrám obuvníka. Šidla. Ako už dlho hráš? Asi tretie predstavenie. Ahoj Aťka. Akú postavu stvárňuješ? Olgu, ja som pani domu a moja služka je Uršuľa a Rastiu Krakovský, ako on je Milan, pani, tak on je môj manžel. Ako už dlho hráš? Už štvrtý rok teraz bude asi štvrtý rok. Ahoj Števo. Akú postavu stvárňuješ? No, hlavnú postavu toho pána Uja milionára, toho Amerikána. Ako už dlho hráš? Tak dneska to bude asi 12 rokov. Uha. Po neľahkej prvej bitke sme vyhodnotili situáciu. Boli sme nútení upratať si pred vlastným prahom, aby sme opätovne získali reakcie návštevníkov. S akými očakávaniami idete na dnešné predstavenie, náš pán Ujo? Tak verím, že to bude veľmi super, veľmi sa na to teším. A Kľušov stále pripravuje dobré divadelné predstavenia, takže verím, že bude z toho super zážitok. Chodívate na predstavenia Ochotnického divadla z Kľušova pravidelne? Bola som asi dvakrát predtým. Takže asi môžete mať aj nejakého obľúbeného herca alebo herečku? Myslím si, že všetci sú veľmi dobrí a nemám asi obľúbeného herca. S akými očakávaniami idete na dnešné predstavenie, náš pán Ujo? Tak, keď sme sa pobavili z toho kultúrneho vizita, čo naši mladí nám prichystali. Chodívate na predstavenie Ochotnického divadla z Kľušova pravidelne? Pravidelne. Máte nejakého obľúbeného herca alebo herečku? Tak u mňa, ja nevyberám to. Všetci? Všetci. S akými očakávaniami idete na dnešné predstavenie, náš pán Ujo? Že si to vychutnám a pospomínam na staré časy, dobre. A v súčasnosti máte nejakú obľúbenú herečku alebo herca? Ako v Kľušovskom ochotníckom divadle sa veľmi teším na výkon herca Rastislava Krakovského. Ako jeden z členov organizačného štábu, si spokojný s momentálnou účasťou? Áno, zatiaľ som spokojný s momentálnou účasťou. A aké sú tvoje myšlienky, pocity či emócie pár minút pred predstavením? Nervozita, triažka, očakávanie asi najviac. A máš nejaké špeciálne metódy, ktorými to zvládaš? Musím si povedať, že to musím zvládnuť. To je asi celé. Trošku strach, nervozita, je tu veľa ľudí, ale v podstate sa teším. A máš nejaké špeciálne metódy, ktorými to zvládaš? Fúha, pozerám sa na pekné ženy v zjavisku. Tak momentálne dnes to bol veľký stres, ale tak po tom prvom výstupe to zo mňa hneď opadlo a proste musela som tu mať niekoho, kto ma odreaguje trošku od toho, sme sa tu objímali. Stále ide ten stres a stále musí aj niekto podporiť a tá strana druhá tam musí byť, ktorá mi povie, že je to dobré, že to bude dobré. Aké sú tvoje myšlienky, pocity či emócie pár minút pred predstavením? Vyčistená hlava, žiadne emócie, stvárnenie sa do úlohy. Takže nejaké špeciálne metódy, ktorými to zvládáš, nič nepotrebuješ? Ukľudniť sa, to príde rokami skúsenosti. Ďakujem. Nemá za čo, čau. Aké sú tvoje myšlienky, pocity či emócie pár minút pred predstavením? Strašné. To zvládaš, nejaké špeciálne metódy? Konkrétne nepoviem, ale napríklad nádych, výdych veľmi pomôže a ako keď niekto mi povie pekné slova alebo tak ma povzbudí, tak je to hneď lepšie, ale nejaké špeciálne metódy asi ani nie sú. Áno, takže pár minút pred predstavením je tých najkritickejších pár minút. Je to asi tak, že či poviem všetko správne, či vyjde všetko tak, ako má, ale po prvej vete hneď ten stres, tá trema opadne. A máš nejakú špeciálnu metódu, ako to zvládaš?
protistresovú metódu? Nič také špeciálne nemám, asi len napiť sa vody a ísť do toho. Áno, isto vody. A tu sme už na premiére, kedy sa herci pozbudení potleskom z prvého vydareného predstavenia vžívajú do svojich rolí. Pre úplnosť ešte uvediem, že premiéry sa zúčastnilo viac ako 150 platiacich hostí, z ktorých nám niektorí sprostredkovali svoje reakcie. S akými pocitmi odchádzate z divadelného predstavenia Náš pán Ujo? S veľmi dobrými. Predstavenie bolo vynikajúce, veľmi sa mi páčilo a odporúčim ho ďalej. Prišli by ste aj na reprízu? Určite. A ktorí herci sa vám najviac páčili? Asi tá pani Uršula. Tá bola asi najlepšia. S veľmi dobrými pocitmi. A prišiel by si na reprízu? Samozrejme, však o rok sa vidíme. A ktorý z ochotníckych hercov sa ti najviac páči? Uršula. S veľmi dobrými. Veľmi pekne sa nám to páčilo. Takže prešli by si aj na reprízu? Jednoznačne. My sme prišli zďaleka z Mážo, od Sabinova, takže... A ktorý z hercov sa vám najviac páčil? Tak tá. Hlavná hrdinka. Uršula. Áno. Som rád, že som sa mohol zúčastniť takéhoto predstavenia a som rád, že existujú takéto ochotnícke divadlá. Takže prišli by si aj na reprízu? Určite. A ktorá herecká rola sa vám najviac páčila? Tak myslím, že tá služka bola to najlepšie asi. Takže Uršula. Uršula, áno. Uršula. Bolo to veľmi, veľmi zábavné a veľmi poučné. Prišli by si na reprízu? Určite áno. A ktorý z hercov sa vám najviac páčil? Martina Hrimňáková. S akými pocitmi odchádzate z divadelného predstavenia Náš pán Ujo? S veľmi dobrými. Ja som veľmi rád, že v Kľušove pokračuje aj naďalej ochotnícke divadlo. Prišli by ste aj na reprízu? Ja som dosť zďaleka momentálne. Sice pochádzam z Kľušova, ale žijem nejakých 100 km ďalej, takže asi na reprízu neprídem. To sa dá zvládnuť. Radšej si to pozriem na videu. Ktorý z ochotníckych hercov sa najlepšie zhostil svojej roli? Ja som si veľmi vychutnával, poviem, tú pani domácu Uršulu. To bolo veľmi. A takisto som si vychutnával aj bohatého Uja na záver ako bombónik. No a mne sa stále veľmi páči ako ten domáci herec, už dlhodobý Rasťo Krakovský, čo som povedal. Takže s akými pocitmi odchádzate z dnešného predstavenia Náš pán Ujo? S veľmi príjemnými, pretože keďže trošku bližšie poznám Urbankovú tvorbu, tak v tejto hre, tak ako sme ju dnes mali možnosť vidieť, bolo vlastne všetko z toho Urbankovského, takého, ako to naozaj písal, keďže písal o snoch. Mali sme možnosť vidieť sen starej panny, ktorá sa chcela vydať jednoznačne. Mali sme možnosť vidieť naozaj súčasné sny dnešných ľudí, ako túžia po láske, trošku po peniazoch a po všetkom tom, čo k tomu patrí. A ľudia sa bavili, ale čo je najdôležitejšie, bavili sa sami herci. A to je veľmi dôležité, aby sme naozaj rozprúdili to ochotnícke divadlo na celom Slovensku, aby to prinášalo nielen tým divákom potešenie, ale aj tým samotným hercom. Takže keby bola tá možnosť, prišli by si aj na reprízu? Samozrejme. A už budeme pracovať na tom, aby bola repríza aj v Bardejove. A ktorá herecká rola sa vám najviac páčila? No, myslím si, že keď ste túto otázku dávali viacerým, tak určite povedali Uršula. Ja to poviem tak diplomatickejšie, všetky boli skvelé. No veľmi to bolo krásne, úžasné a čím viac hrajú, každým rokom je to lepšie a lepšie. Takže prišli by si aj na reprízu? No určite, určite. Moja dcera tam účinkuje, je dobrou herečkou, teším sa a fandím im, aby im to... A okrem vašej dcery, ktorí herci sa vám ešte páčili? Všetci sú úžasní, všetci, hovorím, čo rok, tak sú lepší a lepší. Ďakujem. A čo hovoríte na to, že tak mi všetci vychádzajúci povedali, že vaša dcera je najlepšia? Neviem, či je najlepšia, lebo takú úlohu mala, hej, že dalo sa to tam tak zahrať, ako to zahrala. Možno aj iný by to, keby mal tú úlohu, tak možno tiež by tak zahral, a možno ešte lepšie. Ale teším sa z nej a mám radosť z nej, no. Po reakcie sme si zašli aj k samotným hereckým protagonistom do zákulisia, kde to dýchalo špecifickou divadelnou atmosférou. Ako sa vám hralo? Výborne. Druhé predstavenie bolo oveľa lepšie. Reakcie publika. Stačí, si to všetci užili? Určite áno, určite. Takže ako sa vám dnes hralo? Výborne, ja som taká nadšená z toho, že nebola veľká chyba, takže som ráda veľmi. Drema hneď opadla? Áno. Možno po takých troch vietách, tak určite.
Druhé predstavenie sa vám hralo lepšie ako prvé? Áno, tak už som bola viac uvoľnenejšia, už som vedela, čo ma čaká, takže bolo to lepšie. A boli si spokojná s reakciami divákov? Druhé predstavenie bolo niečo lepšie, ale aj tak obidve môžem hodnotiť úspešne. A obi sme nemohli ani režiséra, ktorého sme podrobili krátkemu interviu. Ochotnícke divadlo z Kľušova, čo si máme pod týmto názvom predstaviť? Tak Ochotnícke divadlo z Kľušova je to vlastne spolok mladých ľudí, ktorí majú radi sebarealizáciu, by som povedal, majú radi publikum, majú radi predvádzanie sa na pódiu a je to vlastne taká zmeska mladých ľudí, ktorí chcú niečo nacvičiť, niečo predviesť divákom a taktiež chcú svojim, poviem to takto, kvázi umením, síce iba ochotníckym, potešiť aj ostatných ľudí okolo seba a urobiť takto tento svet možno lepším. Koľko členov má Ochotnícke divadlo z Kľušova? Tak v podstate Ochotnícke divadlo z Kľušova funguje pri miestnom odbore Matice Slovenskej v Kľušove. Táto miestna organizácia má 16 členov a vlastne z týchto členov sa každým rokom vyberajú iní ľudia, ktorí účinkujú v tom, ktorom konkrétnom divadle. Zvládaš ich? Áno, sú to v podstate rozumní ľudia, niekedy treba na nich pokričať, ale podstatné je to, že sú ochotní. To je veľmi dôležité, lebo keď tam nebude tá ochota, tak je ťažko potom niekoho, nezvládol by to asi nikto. Čiže ich to musí baviť a mňa takisto. Prezraď, kto ťa počúva najviac a kto ťa počúva najmenej? Najviac počúvajú asi chlapci a najmenej počúvajú dievčatá. Ako dlho ste pripravovali predstavenie Náš pán Ujo? Predstavenie Náš pán Ujo sme pripravovali od 15. novembra, kedy sme sa stretli vlastne prvýkrát, kde sme si rozdali texty, rozdelili sme si úlohy, povedali sme si o charakteroch postav, o deji celkovom, zhruba sme si načrtli nejakú štruktúru, čo sa týka scény, oblečenia, kostýmov a podobne. A vlastne 25. januára bolo vyvrcholenie, teda premiérov na domácom javisku v Kľušove. Vyšlo vám dnešné predstavenie podľa scenára, ale úprimne? Úprimne som veľmi rád, že to herci zvládli na takejto úrovni, lebo keď sa to skúšalo, tak to bol niekedy veľký chaos, ako to býva na všetkých skúškach, ale som veľmi prekvapený, že dokázali herci sa ešte nabudiť k ešte lepším výkonom, by som povedal k maximálnym výkonom. Myslím si, že herečka Mária Paľková, ktorú ste mali možnosť vidieť, dnes podala životný výkon a som spokojný aj z účasti ľudí, som veľmi prekvapený, že prišlo toľko ľudí, lebo chodí na naše predstavenie veľa ľudí, ale dnes ich bolo ešte viacej. Čiže úprimne som s touto návštevnosťou a hrou celkovo spokojený. Takže určite si spokojný s reakciami obecenstva? Áno, určite. Potlesk je to najlepšie, čo môže pre herca byť, ak zázie na konci predstavenia. Dnes ste odohrali predpremiéru, premiéru a budú aj reprízy? Áno, chystáme sa aj na reprízy. Väčšinou chodíme každý rok v rámci okresu Bardejov do okolitých obcí vlastne okresu. A máme už dohodnuté nejaké predstavenie aj na budúcu nedeľu do Nižnej Voli. Taktiež veríme, že sa stane našim útočiskom alebo takým pravidelným miestom, ktoré nás príjme aj Bardejov, lebo v Bardejove je to okresné mesto, ale tam nefunguje žiadne ochotnícke divadlo, čiže aspoň takýmto spôsobom chceme približiť mestským ľuďom kultúru. Máme ešte potom dohodnuté nejaké obce v rámci okresu a taktiež veľmi dôležitý pre nás je Prešov. Tam sme to skúšali prvý rok, minulého roku vlastne spolu prvýkrát. Tento rok sa nám podarilo takisto druhýkrát to vybaviť, čiže bude tento rok ešte nejakých možno 7 repríz bude určite. Spomenul si reprízy mimo obce, jednu dokonca mimo okres, kam sa potrebujete minimálne dopraviť. Vy ste ale organizácia, ktorá funguje na dobrovoľnosti a príspevkoch od obecného úradu. Vzhľadom na rozpočet obce zrejme nepokrie všetky vaše náklady. Ako to teda riešite? Tak v podstate obec je našim najväčším sponzorom, čo sa týka financií. Druhým takým najväčším je Matica Slovenska, ktorá nám cez svoje dotácie tiež istým spôsobom pomáha, ale napriek tomu tieto financie nepostačujú na ešte možno lepší chod divadla, pretože dá sa to vykryť, určite náklady sa dajú vykryť, ale ak to chceme robiť ešte možno lepšie, chýbajú nám stále nejaké peniaze. Takže možno aj touto cestou by som oslovil istých ľudí, ktorým záleží na mladých ľuďoch, na umení a vôbec celkovo na ochotníckych divadlách a ktorí by mali možnosť a chceli by podporiť, tak kľudne môžu podporiť naše ochotnícke divadlo.
nejedná sa nám o žiadne veľké peniaze. Je to takisto, ako my to robíme na báze dobrovoľnosti, tak takisto oni prispejú určitou sumou. Taktiež na začiatku každého divadla ďakujeme všetkým sponzorom. Ich logo, poprípade, ak by niekto chcel, bude umiestnené na plagátoch, vo videu, lebo takisto robíme aj videá z našich predstavení. Čiže tento človek konkrétne by si spravil reklamu a nám by veľmi pomohol. Akými kanálmi sa k vám môžu reálni, ale aj potenciálni fanúšikovia dostať? Tak v dnešnej dobe je to samozrejme Facebook, kde máme svoju fanpage Ochotnícke divadlo z Kľušova. Taktiež sme aj na kanáli YouTube, kde si tiež nás môžu diváci nájsť. A vlastne tento rok máme takú predstavu, že tam budeme pridávať postupne aj staršie predstavenia, ktoré sa hrali pred 10 rokmi, možno pred 15 rokmi. A takýmto spôsobom možno nejak porovnávať kvalitu vtedy, ktorá bola, kvalitu, ktorá je teraz. Mňa osobne by zaujímalo, podľa čoho vyberáš predstavenie? Predstavenia vyberám podľa takto. Mám niekoľko kritérií. Aktuálnosť dnešnej doby, náročnosť, čo sa týka hrania pre hercov, lebo sme ochotníci a tiež niektoré úlohy je ťažko odohrať ako možno profesionáli. A potom aj podľa toho, prečítam si hru a keď sa mi jednoducho páči, tak ju vyberiem. Takže je to v podstate, možno by som skôr povedal, že taká možno iba náhoda. Prečítam si niekoľko hier a z tých vyberiem jednu. Máš aj predstavu na budúce predstavenie? Ešte sa momentálne spamätávam z tohto predstavenia. Ešte si užívam, ako to povedať, tú ochotnícku slávu. Svetská sláva, plná tráva, ako sa hovorí. Ale momentálne nie, to sa bude ešte až potom. To sa musí najprv tento rok uzavrieť, musím odohrať nejaké reprízy, ukončiť tento divadelný rok, alebo respektíve divadelnú sezónu a potom sa poberieme na divadelné prázdniny. S dnešným umeleckým zážitkom sa tešíme na ďalšie predstavenie. Pre Ochotnícke divadlo z Kľušova Mariana Krukárova.